V Devínskej Novej Vsi máme veľa mladých talentov. K jedným z nich určite patrí aj žiak základnej školy Ivana Bukovčana, Matias Griger. Miluje tanec a svojim umením úspešne reprezentuje aj v zahraničí. Tanečný klub sídliaci v Dúbravke, ktorý vznikol v septembri 2008, sa venuje viacerým moderným pouličným štýlom tanca a pravidelne sa zúčastňuje súťaži doma aj v zahraničí. V podstate sa venujeme viacerým tanečným štýlom, je to buď disco dance, hip-hop, street dance show, jazz dance a moderný tanec. A súťaží sa v solových, to znamená jeden tanečník, potom máme duo, čo sú dvojce, skupina, kde sú 3 až 7 tanečníci a potom formácia je to od 8 do 24 tanečníkov. A práve sme sa vrátili z majstrovstiev zo Slovenska, ktoré boli v Vlašku, kde bolo 17 krajín a bolo tam cez 1100 tanečníkov a odtiaľ sme si doviezli vlastne 2 zlaté miesta, 2x titul majstrov sveta a 5x titul vicemajstra a 3x titul druhého vicemajstra sveta. Matias Griger sa k tancu dostal po vzore svojej staršej sestry Emy. Tanečný klub District Dance začal navštevovať ešte ako 6-ročný. Ku nám v podstate deti chodia od 4 rokov až po dospelých tanečníkov. Máme takisto aj sekciu, kde máme našich rodičov, ktorí tancujú HVK2. Čo taký street tanečník potrebuje ovládať, ako musí mať kondičku, čo všetko s nimi robíte? Máme aj kondičné prípravy, aby tanečník mal predsa naozaj tú psychickú aj fyzickú kondíciu. Takže mávajú kondičné tréningy a okrem toho rôzne hip-hopové štýly, ktoré absolvujú s našimi lektormi. Okrem mňa vlastne trénuje v našom tanečnom klube ďalších 10 lektorov, takže sa pravidelne striedame pri deckách a každý má svoje skupiny na starosti. Ako často má napríklad Matias tréning? Tieto deti, ktoré navštevujú vlastne Ačkové skupiny, tak mávajú 3 až 5 krát do týždňa tréningy. Prípadne ešte potom nejaký víkendový tréning navyše, keď ešte potrebujeme na vycestovanie a na posledné prípravy. Aké to je možno časovo náročné pre vás ako rodiča nosiť dieťa na tréningy, alebo či chodí sám, koľko trénuje? No, Matiasko trénuje 4 krát do týždňa. A MK trénuje vlastne každý deň, už má také, že má aj s deťmi tréningy, že ona trénuje. A vlastne je to časovo veľmi náročné. Keďže Matias ešte nechodí sám na tréningy, chodí vám s ním ja alebo manžel, teda väčšinou ja, lebo má to v takom čase, že manžel nestíha z práce. A MK už chodí viac menej sama, jedine, že chodíme po ňu večer. Chlapec, ktorý tancuje, nie je len úžasnou súčasťou kultúrnych programov, ale aj raritou v tanečnej škole. O chlapcov je veľký záujem, máme väčšinu teda tanečníkov dievčat a Matias je veľmi šikovný, chodí ku nám druhý alebo tretí rok, asi tretí rok a v podstate tento rok získal aj titul majstra Slovenska v streetovom sole a je naozaj veľmi šikovný a sme veľmi radi, že máme takéhoto tanečníka medzi sebou. Dokopy máme okolo 300 tanečníkov v našej tanečnej škole a viac menej nám súťažie tie Ačkové najlepšie vlastne zložky a tam máme okolo 90 tanečníkov. Tak človek musí pretancovať, aby si mohol zaslúžiť to solo. Áno, presne tak. Takisto aj u nás je taký ten kľúč na pretancovanie, že najskôr detičky začínajú v tých menších zložkách, potom idú do tých Bčkových zložiek až potom vlastne neskôr, u koho vidíme taký nejaký veľký talent, tak sa nám dostane do tých Ačkových kategórií. Kde všade vystupuje? Či už začiatok školského roka, víta prváčikov, alebo teda ho zapojím do mojich besiedok pre teda starých ľudí, hodíme do klubu dôchodcov. Teraz máme takisto jednu akciu v rámci Vianočnú besiedku v Istracentre. No a či už deň matiek, alebo potom takisto bol aj na plese vystupovať a tam bola aj dcéra. Pred kameru sa nám nechce postaviť, takže že vlastne ako to s nimi? No, viete čo, začiatky boli veľmi ťažké, kým sme ho vlastne dostali tuto do klubu a začínal ešte v Bčkovej kategórii, kde sme museli nejaké 2 dievčatá ešte zohnať, aby teda chcel chodiť, aby tam vôbec chodil, že mal niekoho, koho pozná. Potom sa osmelil, už ten ďalší rok sa dostal do skupiny, do tej Ačkovej, teda súťažnej a tam už to teda už bolo v poriadku. Má také niekedy také dni, kedy sa hanbí a nechce vystupovať takto verejne.
nechce sa vyjadrovať. Na majstrovstvách sveta bol Matias súčasťou štyroch súťažných choreografií. Vystupoval v solotanci s názvom Pinokio, ale aj v duete, skupine a formácii. Matias na majstrovstvách sveta v podstate bol v choreografii streetová skupina, kde vyhral prvé miesto majstra sveta. V solovom streetovom sole získal tretie miesto, to znamená druhý vicemajster sveta. V streetovom duu získal piate miesto. A vo formácii streetovej sme získali štvrté miesto. Takže v podstate si odniesol z každej kategórie finálové umiestnenie, čo je veľký úspech. Toto neboli naše prvé majstrovstvá sveta, viac menej každý rok vycestovávame na majstrovstvá sveta, jedne teda počas covidu sme mali prestavočku, lebo boli teda prerušené všetky tieto aktivity. Ale hneď ako sa dalo, tak sme opäť naplno začali trénovať a pripravovať deti, či už na majstrovstvá Slovenska, alebo teda na medzinárodné majstrovstvá. Tanečný klub, v ktorom Matias tancuje, absolvoval v minulosti veľa zahraničných súťaží v Maďarsku, Českej republike, Poľsku, Taliansku, Ukrajine, Dánsku, Sardínii, ale aj v Južnej Afrike. A jeho najväčšími úspechmi sú 5-násobný majster sveta a 2-krát prvé miesto vo svetovom pohári. Veríme, že sa Matias vďaka svojmu talentu a tvrdej práci pretancuje vysoko.